Pes, ktorý bol kedysi lovcom, sprievodcom kočiarov, ale i hasičom, dnes je známy vďaka jeho nezameniteľnému vzhľadu, veď kto by už nepoznal bieleho psa s tmavými bodkami. V tomto videu si predstavíme plemeno Dalmatín. Tmavé škvrny na bielých psoch, ako vidíme u dalmatínov, boli spôsobené dávnou mutáciou, ktorá sa dedila do ďalších generácií. Portréty takto sfarbených psov môžeme vidieť na vyobrazeniach už zo starého Egypta. V okolí Stredozemného mora boli v tom období brávané tieto psy ako dary hlavám národov a takýmto spôsobom sa mohli dostať aj do Dalmácie, ktorá sa považuje za krajinu pôvodu dalmatínov. Pôvod dalmatína však nie je jednoznačný. Podobné psy boli neskôr vyobrazené napríklad aj na talianských či anglických malbách. Podľa starých vyobrazení boli používané na love, ale aj na stráženie a neskôr ako sprievod kočiarov a jazdcov na koni. Preto bol známy aj pod pomenovaním kočiarový pes a jeho prístrežkom bývali častokrát stajne koní. Vďaka svojmu atraktívnemu vzhľadu bol dalmatínsky pes populárny najmä u šľachty. Prvý štandard pre toto plemeno bol zostavený v roku 1882 a v roku 1890 bol oficiálne zapísaný. Dalmatínovi sa vzťahuje tiež prívlastok hasičský pes. V minulosti hasiči používali na ťahanie hasičských vozov kone a dalmatíny častokrát bežali v čele alebo popri týchto vozoch. Aj po motorizovaní hasičských vozidiel ostal dalmatín už tradične maskotom hasičov. Táto tradícia bola rozvinutá hlavne v Severnej Amerike. S príchodom automobilov dalmatín doslúžil ako kočiarový pes a ich počet pomaly klesal. Obrovský boom tohto plemena nastal po uvedení rozprávky 101 dalmatíncov. Ako to už ale častokrát po takomto spopularizovaní býva, mnohokrát to viedlo k neuváženej kúpe a dochádzalo tiež k množeniu. Dnešné využitie dalmatína pokračuje nielen ako rodinný pes, ale aj ako záchranár, vodiaci pes, terapeut a ďalšie. Oveľa viac o dalmatínoch sa ale už dozvieme v chovateľskej stanici Werewolf Cascade. Moja chovateľská stanica je Werewolf Cascade. V podstate môj prvý dalmatín je od roku 2014, čiže 8 rokov mám dalmatíny. Chovateľská stanica bola založená v roku 2016 a prvý odchov sme mali v roku 2017. Môj križanec jeden bol dalmatín s kopovom, tak kvôli tomu som sa rozhodla, že práve dalmatín. A taktiež, že sú to také všestranné psíky, že vhodné na rôzne aktivity. Čo sa týka exteriéru, tak dalmatín je strednej veľkosti psík. Mal by mať takú atletickú postavu, čiže nemal by to byť pes, ktorý je nejaký tlstý alebo nejaký extra mohutný. Sučky by mali mať od 54 do 60 cm a psíkovia od 56 do 62. Ale tá horná hranica môže byť, teoreticky, ak je psík vyvážených proporcií, tak môže byť aj ten psík vyšší. Uši by mali byť trojuholníkovitého tvaru, chvost majú dlhý. Čo sa týka srsti, má krátku srst, môžu byť buď hnedobodkové dalmatiny alebo čiernobodkové dalmatiny. Ešte je aj neštandardná farba, ktorá sa až tak často nevyskytuje, a to je citronová farba alebo pomarančová. Čo sa týka očí, tak by mali mať hnedobodkové také orieškovo-hnedé a čiernobodkové by mali byť také tmavšie oči, nemajú byť svetlé. Tie hnedobodkové dalmatíny majú hnedý nos a čiernobodkové čierny. Rodia sa bielí, bez škvrn. V podstate jediné škvrny, ktoré je možné vidieť, sú neštandardné škvrny. Tie neštandardné fláky sa volajú platne alebo monokle. Platňa môže byť v podstate hocikde na tele a monokel je veľký súvislý flák okolo oka. U nás na Slovensku sa nepoužívajú tieto jedince v chove. Čo sa týka bodiek, okolo toho 7. až 10. dňa sa začínajú objavovať. Sú to také aktívne psíky väčšinou. Nájdu sa aj jedince, ktoré sú také flegmatické, ale tých je podstatne menej. Deťom sú väčšinou, pokiaľ nemajú nejakú zlú skúsenosť, tak sú perfektné psíky. Hlavne tie sučky vedia, že ako k tým deťom pristupovať. A čo sa týka správania k iným zvieratám, tam to závisí v podstate od výchovy a povahy toho psíka. Tento pes má aj v sebe lovecké vlohy, čiže môže byť taký, že bude loviť tie zvieratka. Čiže napríklad, keď je vychovávaný s mačkou, tak tú mačku bude tolerovať, ale napríklad, keď dojde cudzia na pozemok, tak môže ju naháňať.
treba s nimi pracovať vlastne takou pozitívnou metodou. Oni vedia byť dosť tvrdohlaví, ale veľmi rýchlo sa učia. Dokonca sa vedia aj od starších jedincov naučiť povely, ktoré ich človek ešte ani neučí. Odpozorujú a opakujú. Nie každý jedinec, ale väčšinou sú takí pažravejší, čiže ľahko sa dá s nimi pracovať pomocou pamuskov alebo prípadne hračiek. Ale tiež závisí od psíka, či má záujem o tie hračky alebo nemá. Tie psíky v podstate sú vhodné k takým trpezlivejším ľuďom, lebo ten dalmatín skúša toho majiteľa, čo všetko si môže dovoliť. A u každého jedného člena domácnosti to robí. A potom, keď vie, že u tohto človeka si môže viac dovoliť, tak chodí za ním. A treba, aby mali aj také pevnejšie vedenie, aby zase sa im nepovolovalo všetko, lebo potom vyzerajú ako nevychovaní. Sú vhodné na rôzne psie športy, tieto psíky. V podstate dosť ľudí s nimi behá, buď canicross, moji sa napríklad venujú korsingu, čo je vlastne naháňanie umelej návnady a tam sa vlastne hodnotí, že ako lovia tú návnadu. Potom ďalej sa môžu využívať na canisterapiu, ak sú kontaktní s inými ľuďmi. Niektorí využívajú týchto psíkov aj na agility. Ten psík má síce krátku srsť, je tam ľahká starostlivosť o tú srsť, v podstate stačí buď raz za týždeň alebo podľa potreby prečesať nejakým gumeným kartáčom. Majiteľ, ktorý si kúpi tohto psíka, musí počítať s tým, že bude mať celoročne chlpy doma. V období plznutia toho bude viac, bude doslova snežiť ten psík. Mimo obdobia plznutia tiež v malých množstvách vždy nájde nejakú srsť doma. Čo sa týka stravy, majiteľia s tým dalmatinom barfujú, keď majú na to čas a priestory, alebo kvalitnými granulami. Čo sa týka granuly, tak tam je dosť podstatné, aby mali tie granule maximálne 30% bielkovín, keďže dalmatin má predispozíciu na močové kamene. Čo sa týka zdravia, tým, že oni majú bielu farbu, tak majú predispozíciu na hluchotu. A v podstate aj v chovateľských staniciach sa môže stať, že sa narodia tie šteniatka hluché. Tie psíky v podstate od chovateľov vždy odchádzajú s sluchovými testami, takže tam vedia, že či ten psík je plne počúci, alebo počuje na jedno uško, alebo je hluchý. Keďže je to stredne veľké plemeno, robia sa tam rengeny, že či nemajú náhodou displáziu tieto psychy. Ako nie sú nejako často postihnuté tou displáziou, ale tam tiež treba dávať pozor v mladom veku na stravu, pokiaľ je to šteniatko mladé, netreba, aby bolo tlsté. Čo je u nich také špecifické, sú tie močové kamene. Tam v podstate treba hlavne na tú stravu dávať pozor, aby mal dostatok vody. V Amerike vyvinuli také, že lua dalmatiny, ktoré nemajú problémy s týmito kameňmi, ale je tam zase problém, napríklad niektoré krajiny tieto psy neuznávajú, berú ich ako krížence, lebo tam sa použilo spätné kríženie pointera alebo nejakého takého psíka. Niekedy sa u nich môžu hlavne u tých mladých jedincov vyskytnúť problémy so srsťou, že sa tam objavia buď demodex alebo nejaké alergie. Ešte u nich môže byť choroba, ktorá sa volá ARDS, čo je akutný respiračný dýchací syndrom. Preto je dôležité si v podstate zaobstarať psíka s preukazom pôvodu, že tam vlastne sú tie psíky testované nielen na bežné choroby, ale aj na nadštandardné, majú vyšetrenia. Čo sa týka vhodnosti, tento psík by je vhodný k ľuďom, čo ideálne buď nejako športujú alebo trávia aspoň ten čas vo voľnej prírode, že chodia na nejakú turistiku, prechádzky. Mal by to byť človek trpezlivý, ktorý je vlastne ochotný tolerovať tú ich povahu svojskú. Nemal by to byť človek, ktorý bazíruje, že aby bol všade poriadok totálny. Vzhľadom na tie chlpy a aj tak tiež dalmatiny napríklad majú, niektorí sa radi váľajú v blate alebo aj majú niektoré radi akože dosť vodu, že ich nevie človek dostať, keď idú nejakam k jazeru z vody. A taktiež nie je vhodný na celoročný pobyt vonku. Mohli by ľahko prechladnúť alebo dostať zápal močového mechúra prípadne. A tiež aj oni potrebujú ten kontakt so svojím majiteľom. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál a do komentárov napíšte, aké plemeno by ste chceli vidieť na budúce.